Roma Spirit 2023. Kategória Obec a mesto. Obec Veľká Lomnica. Posunúť vpred a podporiť komunitu viac ako 5000 ľudí žijúcich v ťažkých podmienkach si vyžaduje dlhodobú mravenčiu prácu širokého spektra aktérov. Nevšedná je konzistencia pomoci a spolupráce mimovládnych organizácií, zamestnávateľov a lokálnej správy v prospech zlepšovania podmienok v obci. To, čo je podstatné, my sa snažíme ten život v rómskej osade postaviť na úroveň, alebo tú kvalitu života postaviť na úroveň štandardu a nerozlišujeme, či sa jedná o rómsku osadu alebo nie. Či už sa jednalo o miestnu občiansku poriadkovú službu, alebo terénnu sociálnu prácu, alebo komunitnú prácu, asistentov zdravia, asistentov učiteľov v materskej škole, v základnej škole, tak všetky tieto projekty sme úspešne realizovali v obci a pevne verím, že to bude aj tak do budúcna. Pár rokov dozadu sa nám podarilo vybudovať v rómskej osade komunitné centrum, ktoré vytvorilo priestor na zmysluplné trávenie voľnočasových aktivít práve pre deti zo znevýhodneného prostredia. A ak vidíte tých ľudí, tie rodiny, že napriek tým skromným pomerom, v ktorých žijú, ale majú snahu proste sa uberať aj týmto spôsobom, toto je pre nás taká pozitívna spätná väzba, že proste sa chcú vymaniť z tej chudoby, z toho hygienicky závadného prostredia, lebo len tak vedia potom zapadnúť či už do toho školského procesu alebo do toho pracovnoprávneho procesu. To je pre nás tá spätná väzba. Ak vidíte, že sú hladní po vzdelaní, že sú hladní po zvýšení tej úrovne svojho bývania, svojho žitia. Takže máme rozpracovaný projekt pre rozšírenie viacerých ulic v rómskej osade. Vďačíme aj nášmu starostovi za to, že sa pripájal do toho projektu, že odkúpil pozemky, že majú možnosť ľudí, že aby sa si postavili domy. A idú robiť aj nové kanalizácie, nové cesty, chodníky, že keď pôjde tá výstavba, tak dúfam, že to pôjde k lepšiemu už. Je jasné a evidentné, že blízkosť tých zamestnávateľov a blízkosť pracovného trhu je to, čo hrá nám do karát. Preto hovorím, že my musíme vytvoriť podmienky a to ostatné už nechať na konkrétnu rómsku rodinu. Oni už vedia, čo chcú. Je vidieť, že z generácie na generáciu sú aj tí Rómovia uvedomelejší, ale ozaj tie rodiny, ktoré majú jeden alebo dokonca dva príjmy, stále príjmy, tie už dokonca robia s nejakými bankovými inštitúciami a zabezpečujú to svoje bývanie nielen pre seba, ale aj pre ďalšiu generáciu.